Ahojte priatelia, prajem pekný deň. Moje meno je Andrej Ďurica, som realitný maklér Casa Real a momentálne sa nachádzame v Košiciach na Bukurešskej ulici, kde mám pre vás pripravený veľký, priestranný štvorizbový byt. Ak takýto bytík hľadáte, pozývam vás na obliadku. Priestranný a výborne dispozične riešený štvorizbový byt ponúka výmeru pekných 80 m štvorcových, 4 nepriechodné izby, zaťahovaciu lóžiu, ako aj pivnicu. Byt sa nachádza na 7. poschodí v panelovom bytovom dome s výťahom. Dizajn bytu je realizovaný podľa filozofie Feng Shui, a teda v harmónii s dobrým prúdením energie. Stačí sa doň teda pohodlne nasťahovať a užívať si príjemné bývanie. Byt je po kompletnej rekonštrukcii s nedávno dokončenou novou elegantnou kúpeľňou s murovaným sprchovým kútom. V kuchyni sa nachádza jedinečná dizajnová kuchynská linka, vyrobená na mieru, ako aj miesto pre posedenie pre celú rodinu. Byt ponúka množstvo úložných priestorov, v izbách vstavané a v chodbe šatníkové skrine. Sme v lokalite s perfektnou občianskou vybavenosťou, ihriska, základné školy, materské školy, zastávky MHD, potraviny, všetko je tu na skok. Parkovanie je možné priamo pred bytovým domom na vyhradenom mieste. Ak sa aj vám tento byt zapáčil tak ako mne, budem sa tešiť na naše spoločné stretnutie na vašej obhliadke. Som Andrej Ďurica, realitný maklér Casa Real.